súlade so zákonom číslo 369 o obecnom zriadení zvolávam dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva dne 29.12. o 8 hodine v našej zasadačke Domu kultúry Markov. Pristúpime k bodu číslo 1. Určíme zapisovateľku. Navrhujem teda pani Tomelíkovú a za overovateľom zápisnice magistra Olšovského a pána Martina Pavlíka. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania, takže zapisovateľku máme aj overovateľom. Pristúpime k schváleniu programu rokovania. Má niekto nejaký pozmeňovací návrh? Ja teraz neviem, ktorý ten, ani nepodmeňovací návrh. Stavebný úrad, či ktorý? Nie. Nie k samotnému programu, ale k prehodeniu bodov. Ja budem si totiž to odísť a my máme 6, alebo teda musíme byť uznašania schopní pri 3, návrh dodatku, to je jasné, ale je tam aj ten predajem priestoru 4, či by sme to nemohli prerokovať. To je zámer, že? To je zámer. Nie, za pol hodinu. Nie, je to tam. A ešte, pokiaľ by ten človek najneskôr, že 9 musím spreč. Takže ak by bolo, že na to musíme byť 6, dať dopredu. A to, no, 6 musíme dať 4, 2 a na 3. Lebo 4, 1 je iba zámer. Ale na dvojku nie. To už je zmluva. Dvojka, zriadenie spoločného obecného stavebného. My na dvojku ne 4, 2 som myslel, nie 2, 4, 2. 4, 2. To je posledný, no. Tak ešte dáme dopredu. 3 a 4, 2. Dať ako body 2 a 3, hej? Sformuluješ, prosím, pozmeňovací návrh? Dobre, takže, a čo by to bolo? Schváľuje program rokovania s pozmenenými Poradím bodov. A bude to 1, 3, 4, Bod 3 sa bude rovnať bod 2 a bod 4, 2 sa bude rovnať bod 3. Áno. Ale dávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovať, ďakujem pekne. Takže schválili sme program rokovania teda s predmetnou zmenou, preto pristupujem k bodu číslo 2. Návrh dodatku číslo 2 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z roku 2024 o poskytovaní sociálnych služieb v Centre sociálnych služieb. Dobre, takže si to nalistujem. Čože? Aha, dobre. Tento dodatok súvisí s jednoduchou mobilizáciou zákona číslo 448 o poskytovaní sociálnych služieb a síce poviem to úplne zjednodušene, doteraz keď sme primali klienta do Centra sociálnych služieb, tak posudok na jeho zaradenie do stupňa odkazanosti nám bol vypracovaný sociálnym pracovníkom v spolupráci s posudkovým lekárom. Toto sa zmenilo od októbra a v podstate dnes tieto posudky vypracúva UPSVAR, čiže Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Čaci, a volá sa tzv. Integrovaný sociálny posudok. A v čom je teda trošičku zmena? Zmena je v tom, že keď máme bezodkladný príjem klienta, bezodkladný, to je ten prípad, že ho chceme zobrať hneď, lebo ako sa píše v dôvodovej správe, lebo má proste náročnú životnú situáciu, tak on nemá tento integrovaný posudok. On ho proste nemá. Vypracovanie tohto integrovaného posudku na základe doterajšej skúsenosti nepoznám zákonnú lehotu, ale zatiaľ nám to trvalo 3 až 4 mesiace, kým sme ho dostali z UPSVARu. Čiže de facto ten klient u nás už 3 alebo 4 mesiace je, ale ešte stále nevieme v úvodzovkách, ako ho máme zaradiť do akého stupňa odkazanosti, z čoho sa odvíjajú všetky platby, ktoré on platí alebo jeho príbuzný a ktoré my zase žiadame samozrejme takisto z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Čiže na to, aby sme ho vedeli nejakým spôsobom zakategorizovať,
kategorizovať, navrhujeme, aby bol automaticky zaradený do stupňa odkazanosti číslo 4, a to síce do okamihu, kým nepríde integrovaný posudok z UPSVARu, a od okamihu, keď už máme posudok, tak bude prezaradený podľa integrovaného posudku a spätne sa už nebude riešiť, či má niečo doúčtovať, alebo jednoducho spätne sa bude považovať za platné. Je to v podstate okopírované paragrafové znenie z tej novelizácie toho zákona 448. Není to, že by to bol náš konštrukt. Nech sa páči. Do stupňa 5. Pardon, do stupňa 5. Áno. To som si zase takto poplietol, lebo predmetom tej novely bolo aj zmena stupňa odkazanosti. Čiže do stupňa 5, čiže do toho najvyššieho. Takže toľko to k takému úvodu. Keď to je nakoniec na nižší stupeň uznaný, tak čo? Bude preposúdený, ale už nebudeme vrácať nič. Ani my jemu, ani my ministerstvu. A tak prečo nedáme do 6? To je zase novelizácia. Kedy si bolo 4, 5, 6 a dneska je 3, 4, 5. 6 to zmizlo. Ale je to tak, že 6 rovná sa 5, 4 rovná sa 3 a 3 rovná sa... Čiže je tak. Ak by som mal byť konkrétny, poviem už len jednu vetu, môžem alebo nechcem niekto doplniť, ale v každom prípade je to okopírované nové paragrafové znenie do zákona. Niekto ďalšie do diskusie? Ak nie, tak poprosím uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Makovej za A prerokovalo návrh dodatku číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu obce Makov číslo 4/2024 o poskytovaní sociálnych služieb v Centre sociálnych služieb Makov číslo 62 a za B sa uzneslo na schválení dodatku číslo 2 k všeobecnému záväznému nariadeniu obce Makov číslo 4/2024 o poskytovaní sociálnych služieb v Centre sociálnych služieb Makov číslo 62. Návrh, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Pristupujeme k zmluvovaniu seba. Takže ja takto môžem dať. Ďalším bodom rokovania je bod pôvodne 4.2, teraz je to bod 3. Je to dodatok číslo 2 k zmluve o nájme číslo 103 z roku 2011 so spoločnosťou SEVAK. Toto súvisí s tým, že bolo realizované rozšírenie vodovodu v lokalite, na Kopaniciach, ktorú voláme, že nad Kulíkom, lebo je to aj nad Lidom Kulíkovcov, kde teda je individuálna výstavba, bolo tam rozšírenie verejného vodovodu, kde vzniklo 5 prípojok. No a opäť teda tento projekt zrealizovala, ale prevádzkovať, teda máme záujem, aby prevádzkovateľom tohto vodu na základe národnej zmluvy bola spoločnosť CEVAK. Tak ako máme v podstate všetky ostatné vodovody. Takže k tomuto ja na úvod toľko a otváram diskusiu, nech sa páči. Ja som sa chcel iba spýtať jednu otázku. Obec je vlastníkom, prevádzkovateľom je SEVAK a keď vznikne nejaká porucha, tak to rieši SEVAK či obec vlastne? To na základe tej nájomnej zmluvy to rieši SEVAK. SEVAK to bude na starosti, vie? Hej, opravy aj. Dúfam, že ti neciganím, ale tak to máme aj tak je to v tej zmluve z roku 2011. Nech sa páči. Vlastníkom vodovodu je obec Makov. Hej, celého vodovodu v obci Makov. Ten stávala obec Makov. A tento vodovod bol daný do prenájmu spoločnosti Severoslovenskej vodárne a kanalizácii, nakoľko vybudovala spoločnosť Nové Vetlia, vybudovala kanalizáciu a zákon to predpokladá, aby to bolo jednodňové
bezpečne prevádzkované a musí to byť odborne prevádzkované. To je to, čo nemáme odborne prevádzkované vodovod na Colnici. Prvom na to úplne spôsobil osobu. A teraz ste vybudovali, začal to pán Martin Pavlík, predchádzajúci starosta, vybudovali ste kúsok vodovodu o dĺžke 69 metrov, je to verejný vodovod a musí to ísť ku prevádzkovateľovi. No a on samozrejme vie, že ten prevádzkovateľ, keďže na to nemá zdroje, tak vždycky nutí k tomu, že vybudujte si vodovod za koľko chcete a my vám to budeme prevádzkovať zadarmo. Hej. Prevádzkovať, ale aj znášať opravy a údržby. Znášať opravy a údržby. No a zase zákon o verejných vodovodoch hovorí, čo je oprava údržba. Oprava údržba je do 1666 eur, do bývalých 50 000 korún a tak ďalej. Ale proste znáša všetky opravy údržby, znáša prevádzkové náklady, výnosy sú jeho, majetok si spoločnosť odpisuje. Na to naražala tá moja otázka, že výnosy sú jeho, takže tým pádom aj poruchy neznačí. Dobre. On mal by si na to zarobiť, no. Nechcú ďalšie diskusie? Ak nie, tak poprosím uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Makove schváľuje dodatok číslo 2 k zmluve o nájme číslo 103/2011 uzatvorenej 21.12.2011 na stavbu a rozšírenie verejného vodovodu pre 5 rodinných domov medzi prenajímateľom verejného vodovodu obec Makov číslo 60 02356 Makov IČO 0031 41 29 a nájomcom verejného vodovodu Severoslovenské vodárne a kanalizácie akciová spoločnosť Borická cesta 1960 010 57 Žilina IČO 36 672 297. To mám hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovať, ďakujem pekne. Ďakujeme, takže v zmysle teda programu pristúpime k pôvodnému bodu číslo 2, teraz je to bod číslo 4. Zriadenie spoločného obecného stavebného úradu pre obce Kokočov, Maslov, Olešná, Podvysoká, mesto Turzovka a obec Vysoká nad Písovcom. Toto je takisto bod, ktorý vyplynul z legislatívnej zmeny, a teda z úpravy zákona 50 z roku 75 stavebného zákona, ktorý v časti, kde pojednáva o stavebných úradoch, predefinoval kompetencie, keď to tak poviem zjednodušene, ponovom stavebný úrad sa považuje za stavebný úrad vtedy, pokiaľ sú na ňom zamestnaní dvaja pracovníci na 100% úväzok, minimálne, viacej môže byť, menej byť nemôže. No čo je v podstate jeden z bodov reformy verejnej správy, lebo takýmto spôsobom zmenší počet pracovníkov na stavebných úradoch v zásade. Ja to nejdem nejako až zbytočne do hĺbky. Podstatou tejto zmluvy je, možno ste ju čítali, a bola sa najmä otázky, ak ju budete mať. Zmluvu vypracovalo mesto Turzovka, teda konkrétne teda pán prednosta v spolupráci s pánom primátorom a teda s ich právnym oddelením. Na obci, je tam viacero vecí otvorených, ale na meste Turzovka budú traja pracovníci, ktorí na týchto 6 dedín budú vykonávať stavebný úrad a budú tam na plný pracovný úväzok, čiže stále budú prítomní. No a v podstate zmluva takisto upravuje, že čo bude kompetenciou stavebného úradu a čo zostane kompetenciou obce. Kompetenciou obce zostane voda, odpad, vzduch a cesta, čiže vodoprávne konanie o studni alebo o studni, o žumpe,
o malom zdroji znečistenia ovzdušia, to je PEC, alebo teda ovzdušie, no a potom teda samozrejme napojenie na miestne komunikácie. Toto zostane u nás a ohlasovanie stavieb, povolovanie stavieb, stavebné konanie, vydávanie rozhodnutí, stavebných povolávací bude v kompetencii teda mesta Tuzovka. Zjednodušene na nich idú originálne, prenesený výkon štátnej správy nám zostávajú originálne kompetencie. Toľko z mojej strany a nech sa páči. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ja predpokladám, že všetkých 5 či 6 samospráv má túto rovnakú zmluvu a tým pádom vlastne to sídlo, keď niekto bude chcieť niečo vybavovať, ja neviem, je z Makova, tak ide do Turzovky. Tu nebude nič, žiadne niečo detašované, že príde ten človek nejakému zamestnancovi a dá mu papiere. To znamená, že fyzicky musí ísť do Turzovky. Tak to je? Alebo tak to bude? Bude fyzicky, ako aby som bol úplne úprimný, tak všetky detaily ani ešte nevieme a ukáže ich prax. Ale áno, keď to že zjednodušený ten človek samozrejme bude musieť chodiť do Turzovky, si to vybavať. Otázka zostáva otvorenie spisu a registratórna služba. Ten spis, či už to bude tak, že ten pracovník z Turzovky si zavolá na Makov a vypýta si, alebo zás ono by to nemalo samozrejme ako telefonicky, čiže už by mal mailom pridelené, tak aby registratúra proste zostala dodržaná, tak na 90% budú musieť komunikovať oni s pracovníkom od nás, ktorý bude otvárať spisy. Či samotnú prvú žiadosť, aj tu, keďže my dávame registratúrne číslo, tak by ten uchádzač, ten stavebník mohol doniesť k nám. Otázka je, do akej miery mu to bude na osoch, lebo aj tak tu nebude kompetentný človek, ktorý ho vo všetkých nuansách usmerní. My mu budeme dať tie 4 veci, čo som povedal, tie vodu, odpady, napojenie na cestu a malý zdroj znečistenia ovzdušia, ale v podstate pokiaľ stále si budú stavebníci ťažiskovo vybavovať oni to stavebné konanie a nie nejakí profesionáli, čo zatiaľ ešte nie je ten prípad, ktorí sa vyznajú vo veciach, tak ten človek bude musieť proste ísť do Turzovky, kde je proste kompetentný človek usmerný. Jasné, dobre. A to, že akým spôsobom budeme my spolu komunikovať, tak určite to musí byť písomná forma, minimálne v podobe elektronickej, ale takisto aj spisy, aj archivácia. Budeme musieť aj fyzicky sa navštevovať a nosiť si ich, aj keď sa uzatvoria. Hlásil sa pán Greguš a potom pán kontrolor. Ja len toľko, že nebolo by to jednoduchšie, keby sa Makov spojil s Vysokou, dáme tomu? Tam je tá podmienka, že musia byť dvaja pracovníci na plný úväzok. Vtedy sa, aj z ktorých jeden je vedúci. Mohol by som ísť že viac do hĺbky, čo nám bolo povedané na znose. Je to súčasť reformy verejnej správy, proste, aby tých stavebných úradov nebolo tak veľa. Možno, že sa časom dostoje k tomu, že to, čo sa deje so stavebnými úradmi, sa bude diať aj s obecnými úradmi, ale tak ďaleko ešte nie sme a to treba politickú volu a o tom vôbec nechcem rozprávať, to je komplikovaná téma. Ale toto je taký jeden z krokov. Hej. No a my by sme, samozrejme, my sme napríklad určený stavebný úrad pre Vysokú na 2 roky. Hej, a oni sú zase náš, lebo jednoducho tá spolupráca s nimi je dobrá a sú tu najbližší susedia. No ale v zmysle tejto novelizácie tej 50-ky stavebného zákona, tak musí to byť tak, ako to je napríklad v Korni. Musia byť proste dvaja tí pracovníci. Nech sa páči. Lebo tak som sa o tom informoval, že časom, či ak budú traja stíhať, či nebudú 4. Či sa nepriberie ešte dalšie. Toto je to, čo hovorím, že všetky tie detaily toho fungovania úplne nevieme, to ukáže prax. Preto ste si všimli aj tá odmena, alebo nám bude mesto Turzovka fakturovať za rozhodnutie. Čiže bude to v princípe jednoduché. Spočítajú si náklady za kvartál, koľko ich tí traja ľudia s tými kancelárskymi priestormi a so všetkým stoja.
a vybíra to počtom vydaných rozhodnutí a tak vznikne cena za rozhodnutie a nám vyfakturujú počet našich rozhodnutí, lebo sa môže stať, že u nás budú 2 rozhodnutia a na podvysokých bude 25. Takže aby sme si to proste rozdelili, hej. No a takto to je proste vymyslené, nevymyslel som to ja, bolo mi tak odprezentované. Mne to celkom príde ako také kvázi spravodlivé. No a či budú stíhať, tak o tom bola tiež debata, viete, tá novelizácia sa vyvíjala, najprv malo byť jeden stavebný úrad na 20 000 obyvateľov, hej. To nám prvýkrát hovorili ešte pred vyše rokom. Potom prišla táto nová podmienka, nový kľúč podľa toho, ako sa majú kreovať tie stavebné úrady. Takže či to bude stíhať, ukáže prax a zákon nevylučuje. Teraz tu zase odpovedám, hej, lebo som sa ešte raz k tomu dostal, že keď je oprávnená osoba, ktorá má teda toto oprávnenie na stavebné konanie, tak ona si môže urobiť dohodu o vykonaní prác s mestom a v podstate prebrať určitý počet spisov. To neviem, do akej miery k tomu mesto prístupí, nepristúpi, oni to budú sledovať, ale akože táto možnosť tam stále je. Korňa prečo nejde? Si myslím, že tam to skôr bolo ako personálne a to sú veci, čo by som nerad takto nejako verejne komentoval, ale mali tam dlhodobú spoluprácu s tou pracovničkou. Čiže také politické určite rozhodnutie. Personálne, ako ja vám to poviem, keď ak to na chvíľku vypneme, tak vám poviem. Aj Čože? dlhá tam nie je, že? Ani dlhá, ani... Však to nič len, akože to je ich akože rozhodnutie. Aj také stavujete obecný úrad, že schválí. Môžem doplniť? Nech sa páči. No, v podstate není to nič svetoborného, to je furt zákonne a už sme to, podľa toho sme postupovali. Podstata tohoto kroku je tá, že jedná sa o prenesený výkon štátnej správy vo všetkom. O prenesený výkon štátnej správy vo všetkom. Hej. Aj tie pozemné komunikácie, aj to povoľovanie studní, aj tá voda, aj všetko možné. Hej. Zákon o verejnej službe ukladá, že to môžu vykonávať stredoškoláci, vysokoškoláci s príslušným vzdelaním a s odbornou spôsobilosťou na ministerstve výstavby. Hej. Ináč, ja to viem napísať, ale nemám odbornú spôsobilosť, robiť to nemôžem. Hej. Čiže to je to isté, preneste sa do školstva alebo preneste sa do polície. Hej. Proste polovica tu má vysokoškolské vzdelanie a nemôže učiť ako učiteľ, lebo nemá tú odbornú spôsobilosť na pedagoga. No. Takže to je len spoločné, to je v zmysle zákona spoločné vykrytie nákladov na zamestnanca, hej, ktorého tu zdieľame a samozrejme vec, že zamestnanec musí byť k niekomu v pracovnom pomere a tu nejde o postúpenie právnej subjektivity. Ten človek vždy príde na Makov podať dopodateľne si podaný. On si ho môže podať tak, ako sme zvyknutí, že prídeme takto s papierom, hej, ale dneska by sme už mali komunikovať elektronicky. Máme na to elektronický systém, ktorý jednoducho je a on si to príde podať. No a tam máte napísané, že do 3 dní to zamestnanec nášho úradu chytí pod pazuchu a zanesie na spoločný obecný úrad. No a tamto vedúca toho spoločného úradu príde zamestnancov a bude to vybrať. No. Takže a on musí a je to podstatné preto, že dneska aby sa skrátili lehoty, aby to netrvalo altánok
rok a pol, hej, tak sú v zákone presne teraz stanovené lehoty, že keď sa niekto nevyjadrí, berie sa, ako by sa vyjadril a ten človek musí dostať to rozhodnutie. Nie, že proste si tu bude zamestnanec vymýšľať, alebo neviem čo. Proste on, keď bude mať všetky stanoviska, všetky vyjadrenia, ten zamestnanec mu je povinný vydať to stavebné povolenie, hej, ohlásenie drobnej stavby, hej, fyzicky a tak ďalej. Takže je to len zmluva o tom, že sa spoločne financujú zamestnanci, ktorí sú tam. Oni sa rozhodli pre 3 zamestnancov. Ja som takýto úrad prevádzkoval. Za mňa, keď som bol starostom, boli tam 3 zamestnanci na stavebnom úseku, vrátane vody, ciest, žump, všetkého a robili to od Zakopčia po Makov. Vrátane korne, vrátane dlhej, vrátane všetkého. Hej. A boli tam 3 zamestnanci, odborne spôsobili pani Urgová, pán Kubinec a pani Jantulíková. No. Čiže nie je to nič iné. Človek príde sem, podá si podanie, zamestnanec to tu raz za týždeň chytí pod pazuchu, buď to zanesie, alebo to elektronicky prepošle elektronickým systémom, no a tam to začnú vybavovať. Ak bude mať všetky papiere, vydajú mu rozhodnutie, ak nebude mať, tak mu zastavia rozhodnutie. Dovidenia. A podpisovať to bude zase starosta, hej, to je nič iné, len vyrábame jedlo v školskej v centre sociálnych služieb a spoločne financujeme. A spoločne financujeme. Hej. No a toto fungovalo veľmi pekne do roku, neviem ktorého. 17, 18, tak nejak. No, veľmi pekne to fungovalo, kým nedošlo k tomu, že obec Klokočov, tam bola zmluva urobená tým spôsobom, že to bolo na počet obyvateľov, no a fakturovalo sa to mesačne dozadu, no a obec Klokočov už vtedy bola takým slabším neplatíčom si záväzkov, no a pán Rejda bol taký, aký bol tak proste. Vypovedal zmluvu a sa to rozpadlo. Ale toto je, ak chodíte po svete, toto majú ľudia, obce už urobené na sociálne veci, na rozpočet, na účtovníctvo a tak ďalej, aby si platili kvalifikovaného odborného zamestnanca, lebo tak každý z niečoho žije a proste... V obci Dunajov postavili 150 bytov a bola tam zamestnaná starostka a jedna pracovníčka, je sekretárka. Tu sa bavíme 20 rokov dozadu a 15. Postupne ak to stávali a proste oni mali takto porobené zmluvy s okolitými obcami a niekto im vydal matriku, oni ani matriku nemali. Jedna obec im vydala matriku, druhá stavebný úrad a proste takto sa to porozdávali tie kompetencie. Na som všedne, ako by takto fungovalo celé Slovensko, lebo tam keď sú tie obce o 200-300 obyvateľov, tak tam je starosta na polovicu, väzku zamestnaný a ešte si aj ohrana sneh. Takže tam už to majú reálne fyzicky. Takže žiadna právna subjektivita sa neruší. Mňa ako kontrolóra v tom trošku zaráža to, že nebude ten spoločný úrad robiť, lebo tým pádom zase to ostáva na obci, aby obec zabezpečila teraz odborného zamestnanca s odbornou spôsobilosťou na povoľovanie studní, na povoľovanie vjazdov, na povoľovanie žump, na na malý zdroj znečisťovania ovzdušia a to je prenesenie výkon štátnej správy, na ktorý dostávame dotáciu. Hej, a to isté a najdôležitejšie
je najdôležitejšie územné plánovanie. Že tu proste na to, aby mohol dostať niekto stavebné povolenie, potrebuje vyjadrenie orgánu územného plánovania, že je tá stavba v súlade s územným plánom. A to ostáva na obci Makov. No a to skôr treba, že kto bude tieto činnosti proste vykonávať, lebo zákon vám ukladá, že by to mal byť človek so stredoškolským alebo vysokoškolským vzdelaním a s odbornou spôsobilosťou v oblasti životného prostredia, v oblasti, ja som to kedysi riešil, mala to Marta, hej, ako tieto spôsobilosti. No a najdôležitejšie je dneska orgán územného plánovania. Keď bude mať od toho človeka tu na Makove závisí, či tu bude stať stavba alebo nebude stať stavba. Niekto ďalšie do diskusie k tomuto bodu? Ak nie, tak by som poprosil uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Makove za A prerokovalo zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu. Aké tam je číslo? No, číslo neviem. Číslo ešte neviem. To mesto Trozovka bude dať. Dobre, okay. Podľa paragrafu 20a zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov predloženom znení s účinnosťou od 1.1.2026 za B schvaľuje zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu podľa zákona 20a, podľa paragrafu 20a zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov predloženom znení s účinnosťou od 1.1.2026 a za C poveruje starostu obce Makov inžiniera Stanislava Kašparika podpísať zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu podľa paragrafu 20a zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov predloženom znení bez pripomienok. Tam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovanie, ďakujem pekne. Podľa programu pristúpime k bodu číslo 5, nakladanie z majetkom obce. A v rámci tohto bodu prechádzame k bodu číslo 5.1. Pôvodne ste to mali odlažené ako 4.1, tí z vás, ktorí to máte vytlačené. Ale stačí, keď si nájdete jednotlivú zmluvu o zdravotnom stredisu. No a čiže predmetom tohto bodu je nie schválené zmluvy, ale schválené zámeru nájmu. A dobre, viete, už sme sa to mali aj minule, že teda teraz neviem meno tej firmy, ale doktor Minarovič. Farmatín. Firma Farmatín Turzovka má záujem na prenájatci priestory bývalej lekárne, budove zdravotného strediska a teda otvoriť tu na priebehu prvého kvartálu 26 lekáre. Takže toľko k tomu, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči. No, ja som akože rád, že som našiel ten záujemca a aj to považujem za veľmi dobré pre nás v Makove. Ja som len možno sa chcem spýtať na toho predchádzajúceho nájomcu, ktorý sa zaviazal do určitého roku tu byť, že prišlo k nejakej finančnej kompenzácii, alebo v akom stave je vlastne tá výpoveď? On teda mal podpísanú nájomnú zmluvu, chcel ju teda na dobu určitú, na ktorú ju aj mal, ale zároveň bol, a teraz ju tu nemáme, ale nevieme ju doniesť, v predmete zmluvy v bode ukončenie zmluvy, tak zmluva sa dala končiť uplynutím doby, hej, čo nebol ten prípad, po dohode obidvoch strán, čo nebol ten prípad, alebo zánikom jeho oprávnenia prevádzkovať lekáreň, čo bol jeho prípad. On vlastne, čiže on
už nemá licenciu na prevádzkovanie. On už nemá licenciu na prevádzkovanie a v zmluve, však ona je zverejnená, tam je tento bod uvedený. Čiže trošku sme sa popravde poviem naťahovali, hej? Ale tak nakoniec tú zmluvu, on ma teda na ten bod upozornil, ja som si ho prečítal, videl som ho tam, nebol som tak celkom istý, ako to má právnu silu. No ale vyjadrenie od našeho právneho zástupcu prišlo jednoznačné, že áno, on ukončil jednostranne z dôvodu, ktorý je v zmluve ošetrený, že mu zanikla licencia na prevádzkovanie lekárne. Čiže na základe toho on mohol aj pred uplynutím tej doby. Inak by musel kompenzovať. Niekto ďalšie diskusie k tomuto bodu? Ak nie, tak poprosím uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Makove schvaľuje prenajom dočasne prebytočného majetku obce Makov, a to nasledovných nebytových priestorov v zdravotnom stredisku Makov číslo 211. Chodba o výmere 1,63 m2, predsieň o výmere 1,83 m2, WC o výmere 1,18 m2, čakáreň o výmere 11,36 m2, ambulancia o výmere 11,55 m2, ambulancia o výmere 18,34 m2, ambulancia o výmere 25,48 m2, čakareň 50% podiele o výmere 9,99 m2 z 19,98 m2. O celkovej výmere 81,36 m2 spoločnosti Farm Team Turzovka SRO Palárikova 1083 02201 Čatka Ičo 5589 5867 ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 2 písmeno E zákona 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov a v zmysle článku 14 bod 12 písmeno A platných zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Makov schválených uznesením obecného zastupiteľstva v Makove 11.12.2023. Cena za prenajom stanovená v zmysle z BZN číslo 5/2021 o nájme nebytových priestorov a inventárneho majetkov vo vlastníctve obce Makov predstavuje sumu 81,36 x 20 eur. To sa rovná 1627,20 eur za rok. Okrem nájmu bude nájomca znášať náklady na vykurovanie, vodné, stočné, elektrickú energiu, odpady a ostatné služby na základe evidenčného listu, ktorý bude nájomcovi vystavený a zaslaný na sídlo spoločnosti Farm Team Turzovka SRO. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v zachovaní poskytovateľa zdravotníckych služieb, prevádzka lekáreň v obci Makov. Dám hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? A prechádzame k pôvodnému bodu číslo 5. V novom prečíslovaní je to bod číslo 6. Bod rôzne. Takže nech sa páči, otváram diskusiu v bode rôzne. Má niekto nejaké podnety? Nech sa páči. Ja iba chcem upozorniť, ako môžem poprosiť kvôli tej strave, čo sme prijali uznesenie, že sme to nejakým spôsobom doriešili. To bolo to bez jeden na stravu. A chcem tak na to apelovať, že bolo by dobre, keby sa to doriešilo. Ona tam stále nám tam svietí a bol by som rád, keby sme to dali dokopy, lebo máme tam moc ten dách a ja som sa s tým nepovie ešte. Interne existuje medzi nami zhoda na úrade, že na januárové zastupiteľstvo to chcem nachystať. Hlas diskutuje pán Masnica. Tak, len to som chcel. Tak, ako si povedal. Čiže aj v podstate nie, že by to úplne patrilo do kompetencií, ale jednoducho, nakoľko pán kolega túto kalkuláciu vypracoval veľakrát, tak už aj zaúkoloval pracovníkov v kuchyni, administratívnych pracovníkov a už je toľko v procese, čiže chystajú tú kalkuláciu. Ďakujem. Sa páči. Ešte nejaké podnety, bude rôzne. Ja možno sa chcem spýtať, či to boli minulé 100 škôlov, či ste to teda doriešili nejako?
aspoň nemám teda informáciu, že No práve, že asi nepoviem nič, čo si nemôžem dovoliť. Pani poslankyňa Bajcerová sa zaujímala teda, ako sa táto situácia riešila a v útorok po zastupiteľstve asi niekedy po obede mi volá, že či som teda už mal delegáciu v kancelárii. Hovorím, no nemal som delegáciu v kancelárii. No a v stredu potom som jej teda napísal, že teda respektíve zavolal, že ešte ani dneska som tu nemal tú delegáciu. 2 alebo 3 krát som sa pokúšal s pánom predsedom spojiť. Som sa dovolal až na asi štvrtok alebo piatok, ale že tu sa dá dohľadať, kde mi povedal, že nemôžem, ale ozvem sa. Hej. No. Keď sa vrátim o 2 dní dozadu, tak ja som potom argument, alebo teda pani poslankyni, ktorá sa zaujímala o tento bod, odpovedal, vieš, no asi nemáme kamery v kancelárii, tak nikoho nezaujímalo. Lebo, ako som povedal, stačí prísť. Tie dvere sú tam otvorené. Oni prišli klopať na otvorené dvere. Hoci kedy môžu prísť a hlavne obecný účtovník nemá povinnosť mať hlavne počítať a vedieť všetky sumy, ktorých on zaúčtuje možno, že 10 000 za rok, že ako tie presne sú. Ale on ich samozrejme vie. A keď predmetná organizácia, ktorá je našou, ktorá teda pobrala nás dotáciu, má záujem vedieť údaje z účtovníctva, tak ich predstaviteľe majú prísť. Ideálne si podať písomnú žiadosť alebo aspoň mailom. A my im dáme termín, že 2 dní, 3 dní, možno, že by to, keď prídu v čase, keď nemá hodne roboty, tak im to spraví možno obratom. Ale bohužiaľ, akože do dnešného dňa, a ja keďže som podnikol niekoľko telefonátov, kde som ešte proaktívne, hej, sa chcel ponúknuť, že príďte chlapi, dohodníme sa, a napriek tomu neprišli, tak ja si potom už môžem domýšľať, že o čím tu vlastne im nešlo. Tak ale dvere majú otvorené, prídu odskedy. Ak už nemá nikto žiadne príspevky, tak veľmi pekne ďakujem a želám vám krásneho Silvestra.